Rozostávaný dom v Tlmačoch sa nachádza na Šezárovom pozemku. Je ideálny pre väčšiu rodinu alebo ako investícia na prenájom, nakoľko má projektované dve podlažia s 5 izbami. K dispozícii je voda, elektrina aj plyn. Okolí je mnoho príležitostí pre rybárov, rodiny s deťmi, na cyklistiku, turistiku a kúpanie. Klasické čerešne, no klasické srdcovky, drevené jahody. Ak máte chuť na niečo takéto veľmi dobré, tak vám musím ukázať túto druhú nehnuteľnosť, ktorej sa vám urodí naozaj neskutočné ovocie. Tradičný vidiecky dom, vhodný na chalupárčenie, ale aj na trvalé bývanie. Na takmer 30-árovom pozemku môžete pokojne ich farmárčiť alebo si vytvoriť oddychovú zónu s bazénom či vonkajším posedením s grillom.